Takže zdravím ťa. Tak, ideme robiť vyhodnotenie na tú súťaž. Urýchlim to, ani nebudem nejak naťahovať. Prvá súťaž bola vyhraj kryt na iPhone podľa svojho gusta. Takže rovno si to tu dám. Hneď si niekoho pozriem. Vyžrebujem, museli ste to zdieľať, dať like a napísať chcem kryt. Takže mám to tu otvorené. A teraz začnem výškou, s ktorou pracujem, začnem behať hore dolu. Hej, ide. Zastavujem na, vlastne kde mi ukáže šipka, zastavujem, hej? Dobre. No, takže. Linda Bemšová. Veselej. Čo sa vraví? Vianoce a šťastný nový rok ti týmto zaželám a prajem ti, asi užiješ tento nádherný darček. Daj si tam čo chceš. Zatleskaj, Filip. Jak mám tleskať, keď mám... Aha, vlastne ty môžeš tleskať, keď držíš telefón. Dobre, tak ideme ďalej, rovno sa presunieme na druhú súťaž. Ináč túto súťaž nám pomohol môj kamarát rozbehnúť TMK, týmto pozdravujem. Čau, Tome. Dobre, idem ďalej. Ďalej tu máme Ompira SK, tam bolo závesné hojdacie kreslo. Otváram si to tu. Rovno si to tu otvorím, rozkliknem. Fotečku, lebo sme hrali na fotku, keď dáte like. Dobre, mám to tu, rozklikujem like. Dobre, ešte sa to načíta, dole, zobraziť viac. Dobre, takže idem, hej, listujem. Hore, dolu, stop. Takže, záhradné hojdacie kreslo vyhráva Lucie Podlipná. Lucko, asi si Češka. Lucie Podlipná. Takže šťastné a veselé ti prajeme a uži si tento nádherný darček. Taký blahoželáme. Čau. Dobre, to by sme mali. Už máme kryt, už máme kreslo. Takže ideme na ďalšiu. Je tam ručný navijak, ktorý je z www.navijakyshop.sk. Takže idem listovať. Sekundičku, iba si rozkliknem fotečku. Dobre, zobraziť ďalších priateľov. Čo dali like, pardon. Dobre, mám to rozkliknuté, zobraziť viac a sa mi všetci ukážu. Dobre, chvíľočku. Dobre, takže idem zás losovať. Hore, dolu. Filip, povedz stop. Stop. Tomáš Hanus. Využi navijak čo najlepšie. Je to paráda. Gratulujeme, šťastné a veselé. Čus. Dobre. A posledná, to je ten najväčší set. Fototos SK ti to prináša samozrejme aj my. Dobre, rovno si rozkliknem ďalšiu fotku. A navijak si dal? Čiže teraz bol navijak. Ale ja to nepočujem. Dobre, a idem. Zaraz vrát, hore dolu, hej? Kedy stop? Hore, dolu. Stop. Koldinsky Ladislav. Uži si to, šťastné a veselé. To všetko, dúfam, že sa vám súťaž páčila. Narýchlo, není vôbec času. Urobili sme to, rozklikal, není to žiadna fikcia, nič. Tuto to mám. A ja nedostanem nič. Ja som ti kúpil darček, spravil. Kde? Pod stromčekom ho máš. Pod najväčším v izbe. Ja, Filipko, nie. Ľubí sa ti? Reklama. Normálne nám ti hodil reklamu, pardon. Ježiši Kriste. Dobre. Dobre, ne? Filipko, ďakujem ti. Pohode. Tak to bude vedľa mňa zaspávať. Dobre, díky, ja ti potom vystrám niečo z dreva. Dobre. Takže ľudia, príjemné sviatky, užite si to, koláčiky, papajte.